Ja momentálne vôbec nie som dokumentárny. Že ty ma točíš, ja ti odpovedám na otázky, snažím sa hovoriť celoveto, nešparať sa v nose, hovoriť aspoň troška kultivované, ale to nie je naozajstný kerekeš. Je to film o maturantoch jedného bratislavského gymnázia, ktorí si všetci v triede podali prihlášky na zahraničné vysoké školy. A aby to ich zvláštnosti nebolo málo, tak ich vstužková slávnosť sa konala v deň parlamentných volieb. Ten film mal byť predovšetkým o študentoch, ale udalosti mesiacov, ktoré následovali po voľbách, proste boli prekvapivé, častokrát, že sme ich nemohli jednoducho do filmu nedostať. A tak sme vlastne z filmu o študentoch spravili zároveň dokument o istom úseku našej doby. Možno niekomu príde, že tak zle nie je. Ono je to dosť zlé. A tí, ktorí tvrdia, že nie, tak buď sledujú nejaké vlastné ciele, alebo to jednoducho nedokážu vnímať z odstupu. Ja som nechcel robiť film o astrológii nikdy. Myslel som si, že sú dôležitejšie témy proste v čase, keď zúrila pandémia a bola vojna na Donbase, neskôr vojna na Ukrajine a že vlastne budem robiť bulvárnu tému ako astrológii, sa mi to nezdal miestne. Ale tak strašne dlho ma producenti prehovárali, aby som sa aspoň s tou Lučianou stretol. Až nakoniec som to spravil a v tom momente som úplne zmenil názor, lebo tá Luciana si ma absolútne získala. Je to fantastická postava, ako keby utiekla z Felliniho filmu proste. Wishing on a Star je o talianskej astrologičke Luciane de Leoni de Aspero, ktorá posiela svoje klientky v deň svojich narodenín na nejaké miesta, kde sa im splní želanie. A vlastne to vôbec nie je film o astrológii a vôbec to nie je film o Luciane. A je to vlastne film o ľudských túžbách a o vzťahoch. A to je jedno, či to je hraný alebo dokumentárny film. Proste ten film má zobrazovať to, čo má ten režisér v hlave a nie to, čo je pred kamerou. A takto som pristupoval aj k tomuto filmu. Tak to máš, no, dokumentárny kerekeš.